Košickí Bíci nastúpia v sobotu na domácej palubovke proti Lučencu. Líder tabuľky mal v ostatnom kole voľno, keď Nitra minulý víkend pre chrípku do Košic ani neodcestovala. Srb Stefan Matovič si práve proti Lučencu odbil krst v košickom drese. Bíci sa vtedy v Lučenci potrápili, ale vyhrali 77-73. Matovič strávil na ihrisku 18 minút a zaznamenal iba 3 body. To som sa ešte len zorientovával. Nehral som určite tak dobre, ako viem. Postupne sa to zlepšovalo. Zvykol som si na systém spoluhráčov na ligu. Teraz sa cítim oveľa komfortnejšie. Slovenská liga je podľa mňa o 20% lepšia ako srbská. Odkedy je Matovič medzi bíkmi, trpkú chuť prehry zažil v 9 zápasoch jediný raz. Navyše Košičania ťahajú šnúru 4 víťazných stretnutí a Stefan neráta s tým, že by sa v najbližšom čase mali skloniť pred niektorým zo súperov. Sme na prvom mieste a ja verím, že ho nikomu nepustíme. Hráme doma vo februári s Prievidzou aj s Interom. Ak tieto stretnutia zvládneme, tak si vedúcu pozíciu musíme ustrážiť. Uplynulý voľný víkend využil Matovič na cestu do Belehradu. Do Košíc som prišiel v druhej polovici decembra, odvtedy som syna Lava nevidel. Tak mi stálo za to ísť do Srbska, hoci aj na otočku. Aspoň chvíľu sme boli spolu. Stretnutie Košice-Lučenec sa začína v Angels Arene v sobotu o 18:00. Tomáš Tóth, Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.